20 000 eur za jedného migranta. Kežmarku, sú to peniaze, ktoré budú chýbať škôlke, ceste alebo sociálnym službám. Migračný pakt Európskej únie vstúpil do platnosti 12. júna. Slovensko stojí pred jednoduchou otázkou. Kto to zaplatí? Podľa tohto mechanizmu solidarity máme pomáhať krajinám, ktoré majú problém s migrantami. Môžeme buď prijať migrantov, alebo zaplatiť 20 000 eur, alebo technickú podporu krajinám, ktoré majú s tým problém. Myslíte, že si to môžeme dovoliť po týchto našich konsolidáciách? Nechcem tému migrácie zneužívať ako minister Eštok na strašenie ľudí pred voľbami. Ten sa teraz vyjadril, že migračný pakt odmieta a bude žiadať výnimku. Výsledok? Slovensko žiadnu výnimku nedostalo. Pán minister, absolútne ste zlyhali. Nestačí len pekná tlačovka. Ľudia na Slovensku potrebujú výsledky. Najprv naši obyvatelia, naše mesta. Najprv naše škôlky, školy, cesty, seniori. Vaša neschopnosť, pán minister Eštok, znamená, že účet za celý tento problém zaplatia slovenské rodiny.